Ahoj kamaráti, vítajte pri počúvaní prvej epizódy nového podcastu Na túre s Milošom, v ktorom sa chcem venovať všetkému, čo sa týka turistiky a outdooru všeobecne. Moje meno je Miloš a vo svojom voľnom čase sa venujem turistike, bicyklovaniu, dobrým knihám, divadlu a popri tom aj písaniu článkov a príspevkov o absolvovaných výletoch. Som členom klubu slovenských turistov v Častej, peknej dedinky pod Malými Karpatmi. Naša obec sa spája s dôverne známym a hojne navštevovaným hradom Červený kameň, ale taktiež aj ustálené spojenie Častá Papiernička môže vo vás evokovať znalosť napríklad zo spravodajstva. A takto na úvod mi dovolte pár slov najskôr o mne. Mám už 50 rokov, od mladosti sa venujem turistickým výletom, najskôr to bolo s partiou kamarátov, napríklad na Častovskej 50-ke známom to turistickom podujatí. Potom neskôr, keď prišla rodina a deti, tak sme absolvovali mnohé výlety s nimi, či už to bolo v rámci Malých Karpát alebo Vysokých Tatier, prípadne nejakých iných pohorí. V ostatných rokoch sa skôr zameriavam na diaľkové treky a na turistiku po krásnych hrebeňoch našich hôr a tam chodievam s partiou, ktorou sme už ustálení, s ktorou sme dohodnutí a s ktorými si rozumieme, pretože deti už v tomto období majú málo kedy chuť pridať sa s nami na turistiku. Zaujímavosťou je, že každé toto obdobie malo svoje špecifika a prinašalo vždy nové a zaujímavé zážitky. Rozhodol som sa o niektoré z týchto zážitkov s vami podeliť a budem veľmi rád, ak vás inšpirujem na návštevy tých miest, na ktorých som už bol alebo na ktoré ešte plánujem ísť. Nedá mi v tejto súvislosti nespomenúť na jednu z prvých túr mladosti, keď som mal možno 15 alebo 16 rokov, kde sme sa vybrali viacerí mladí nadšení kamaráti na túru v Malých Karpatoch, pričom našim cieľom bolo prejsť cez Čermákovú lúku na Vysoku. Viedol nás kamarát Ivan, najstarší z našej partie, a keďže to bolo ešte v minulom storočí, tak o mobilných telefónoch a online navigácii sa nám mohlo iba snívať. Naším sprievodcom boli papierové mapy a hlavne sme sa spoliehali aj na znalosti našich starších kamošov. Nuž, ako bolo, tak bolo. Prišli sme na Čermákovú lúku, kde prechádza červená turistická značka. Mali sme po nej pokračovať smerom na Hubalovu a ďalej na Vysokú, ale namiesto odbočenia vpravo sme sa neviem z akého popudu vybrali vľavo. Nikomu nenapadlo kontrolovať mapu, kam ideme, a keď sme začali stúpať, vraveli sme si, že za chvíľu sme na Vysokej. No haha, boli sme síce na chvíľu na vrchole, ale bola to skalnatá, ktorá je opačným smerom, ako sme chceli ísť. Sklamaní zo straty cesty, ale potešení z nádherného výhľadu, ktorý turisti v Malých Karpatoch určite poznajú, sme si tam ľahli do trávy a nemali sme už príliš veľa chutí ďalej pokračovať a ísť ešte na Vysokú. Vrátili sme sa teda naspäť do Častej, ale ako sa vraví, cieľ túry splnený nebol, ale aj tak to stálo za to. Asi práve to zablúdenie sa mi natoľko vydlo do pamäte, že dodnes, ako jednu z prvých túr, si tento výstup na skalnatú, neplánovanú skalnatú veľmi dobre pamätám a dodnes to vyvoláva vo mne úsmevné spomienky. Avšak aj napriek tomuto neúspechu ma to neodradilo a pokračovali sme ďalej v tejto záľube aj spolu s kamarátmi. Aj vďaka tomu sa mi s odstupom času podarilo nájsť v turistike aj iné zaľúbenie ako iba dosahovanie vrcholov alebo prejdenie nejakej trasy. Tým zaľúbením je samotné trávenie času v prírode, na cestičkách a chodničkoch, v lese, na lúkach, holinách, rôznych povrchoch, objavovaniu nepoznaných miest a hlavne dlhších hrebeňových prechodov, ktorým sa venujem. No a aké bude zameranie podcastu? Celý podcast chcem smerovať na predstavovanie prejdených trás, zaujímavé informácie z nich a samozrejmou súčasťou každej epizódy bude vždy aj mapa, respektíve GPX súbor na stiahnutie zobrazujúci dotknutú trasu. Nebudete musieť vymýšľať, kam sa vybrať, ale ak vás zaujme moje dobrodružstvo, tak si len podľa tej mapy, ktorú dostanete, vyberiete trasu a pôjdete sa na ňu prejsť. Verím, že vás moje príhody a opisy zážitkov zlákajú na prejdenie rovnakej trasy a nebudete musieť už inde vyhľadávať ďalšie podrobnosti. Budem sa snažiť veľmi podrobne hovoriť o tom, čo sa na trase nachádza, na čo si treba dať pozor, kde sa nachádzajú dôležité odbočenia, prípadne útulne, pramene a tak ďalej a tak ďalej. Čiže všetky tieto dostupné informácie, ale napríklad aj dostupnosť dopravy. Ak sa ide okruh, tak je to samozrejme jednoduchšie. Ak sa ide na hrebeňový prechod, tak si treba vopred naplánovať, kde bude začiatok, kde bude nocľah, kde budeme končiť, a či je odtiaľ nejaká doprava možná, alebo je to komplikovanejšie a treba hľadať iné alternatívne spôsoby a tak ďalej a tak ďalej. Okrem toho budem veľmi rád, ak bude tento podcast interaktívny.
To znamená, že budem nielen rozprávať o mojich zážitkoch, aj budete pasívni poslucháči, ale taktiež budem veľmi rád, ak by ste svojimi otázkami pod epizódami vytvorili priestor pre doplnenie informácií. Ak vás čokoľvek zaujíma, ak budete mať pocit, že sa potrebujete niečo dodatočne spýtať alebo budete potrebovať bližší komentár, kľudne mi to napíšte, ja budem veľmi rád odpovedať na všetky komentáre. Prípadne budem sa snažiť potom vždy na sledujúcej epizóde všetky položené otázky zodpovedať tak, aby každý poslucháč mal možnosť si to vypočuť. Čo by som veľmi rád zdôraznil je to, že nové epizódy podcastu budú dostupné každú druhú stredu, čiže najbližšie to bude 9. oktobra a ich obsahové zameranie budem striedať. Nebudem sa venovať jednej téme súvisle 20-30 epizód, ale budem sa snažiť vždy tam vytvoriť priestor na to, aby sme dokázali rozličné miesta na Slovensku navštevovať v jednotlivých epizódach. Taktiež sa vám budem snažiť sprostredkovať aj podnetné rozhovory so zaujímavými hostiami, ktorí sa pohybujú v oblasti outdooru. Už teraz mám pripravených niekoľko zaujímavých hostí, ktorých vám postupne predstavím. A rovnako mám pripravenú aj celú sériu podcastov o mojom prechode, napríklad Cesty hrdinov SMP. Budem to striedať s informáciami o Rudnej magistrále a jej prechode. Rovnako hrebeňové prechody našich pohorí a taktiež aj sériu výstupov na 51 najvyšších vrcholov slovenských pohorí. Je to turistický odznak Klubu slovenských turistov, ktorý som absolvoval v predchádzajúcom období a budem veľmi rád, ak vás oberiem na vrcholy, o ktorých ste možno ešte ani nepočuli. V špeciálnych častiach, neviem teraz povedať v akej pravidelnosti, ale budem sa snažiť venovať aj vybaveniu pre turistiku. Odporúčam vám mojou skúsenosťou overené a otestované výrobky a pomôcky, ktoré používam pri mojich túrach. To, čo bude pravidelnou súčasťou každej epizódy, budú pozvánky na pripravované podujatia v rámci celého Slovenska, ktoré organizujú jednotlivé kluby slovenských turistov počas celého roka. Aj k tejto časti by som bol vďačný za vaše zapojenie a informácie o ďalších podujatiach, o ktorých by som mohol v podcaste informovať. Stačí mi napísať do komentáru krátku informáciu o pripravovanom podujatí a ja toto podujatie budem propagovať a informovať o ňom. Chcem aj týmto prispieť k rozrastaniu turistickej rodiny. Ponúkať vždy aktuálne informácie a preto okrem tejto platformy zverejňujem informácie o pripravovaných podujatiach na pravidelnej týždňovej báze aj v mojej skupine na sociálnej sieti, ktorá sa volá Tour de Slovensko, pekné výlety. A tam sa môžete pripojiť a mať vždy čerstvé informácie na dosah na pár kliknutí. No už v tejto prvej epizóde mám pre vás zaujímavé informácie o podujatiach, ktoré sa pripravujú 27. a 28. septembra a potom nasledujúci víkend 5. a 6. októbra. V tomto najbližšom víkende pôjde o výšľap na Devínskú kobylu 2024, ide o 18. ročník výšľapu, pričom zúčastniť sa môžete jedného kola, 12-hodinového alebo 24-hodinového pochodu. Uvedené znamená, že vždy sa začína v Devínskej Novej Vsi na námestí Jana Kostru a vyšľape sa na Devínsku kobylu. Ide sa naspäť tou istou trasou a kto má chuť, ide na ďalší okruh, potom na ďalší a znovu na ďalší. Môže ísť 12 hodín alebo 24 hodín. Dokonca tento rok bude možné sa zúčastniť aj 12-hodinového nočného takéhoto okruhového výšľapu. Ako píšu organizátori na svojej stránke, bude sa súťažiť v podstate vo viacerých kategóriách. Bude vyhlásený najmladší a najstarší účastník podujatia, pôjde sa aj dog trekking, kto bude mať záujem. Potom to budú kategórie deti do 15 rokov, deti materskej škôlky, mládež 15 až 18, ženy, muži do 50, nad 50 a tak ďalej. Vyhodnotení budú vždy prví traja v rámci hlavnej kategórie a dostanú aj nejaké tie vecné ceny. Takže kto má chuť, môže sa zúčastniť jedného kola alebo viacerých kôl, alebo môže súťažiť či už 12 alebo 24 hodín v každom prípade. Ak bude pekné počasie, tak to bude naozaj pekné podujatie. Čo sa týka nasledujúceho víkendu, to bude už 1. oktobrový víkend, tak 5.10. sa bude konať jedno zaujímavé podujatie, ktoré sa nazýva Jesenným považským Inovcom a bude to už 52. ročník, ktorý organizuje klub slovenských turistov Atom Jaslovské Bohunice. Pôjde o trasy či už na pešo alebo v rámci cykloturistiky, pričom cykloturisti budú mať možnosť prejsť 20 a 50 km okruh a pešo sa pôjde od 10 do 50 km. Štart aj cieľ je v Piešťanoch v reštaurácii Habanero na ulici Dominika Tatarku. Štart je medzi 6 a 10 hodinou, cieľ na tom istom mieste medzi 12 až 18. Ide o pekný prechod napríklad takými miestami, ako sú Bezovec, Kostolný vrch, Marhát, Havrán a so záverom v Piešťanoch. Toto bola trasa a predpokladaná trasa 50 km okruhu a verím tomu, že počasie vyjde a zúčastnite sa.
Druhým podujatím, ktoré sa bude konať trošku ďalej, bude to podujatie tzv. Timraviným chodníčkom, to už je 33. ročník. Nie je to len turistické, ale je to literárno-turistické podujatie, ktoré sa bude konať v Polichne a je spojené s 13. ročníkom výtvarnej súťaže detí Malujeme Timravu. Ako môžete vedieť, alebo ako ste sa dovtipili, tak Polichno je rodnou obcov našej slávnej spisovateľky Boženy Slančikovej Timravy a podujatie samotné začne o 9. slávnostným privítaním a príhovorom hostí. Následne o 10. začne pochod Timraviným náučným chodničkom a predpokladaný záver je niekedy medzi 2. a 4. hodinou po obede. Ďalším podujatím, ktoré bude v rovnakom víkende, je podujatie, ktoré sa bude konať v Strážovských vrchoch a ide o výstup na Grofovec. Bude to pešia turistika, ktorú organizuje Klub slovenských turistov Kolačín. Výstup je individuálny, čiže nie je to organizované spoločný štart, spoločný cieľ, ale teda cieľ je spoločný práve vrchol Grofovec s výškou 557 metrov nad morom, pričom môžete vyštartovať z Kolačína, z Novej Dubnice alebo Trenčianskych Teplíc a stretnutie na samotnom vrchole sa očakáva okolo 10. Posledným podujatím, ktorý sa bude konať v tomto víkende 6. októbra v nedeľu, je 53. ročník prechodu hrebeňom Kamennej brány. Zúčastniť sa ho môžu všetci záujemci o turistiku, avšak mladší ako 18 rokov v sprievode vedúcich alebo rodičov. Začiatok prechodu je naplánovaný na 9. hodinu na Rybníčku, to je miesto alebo horáreň, ktorá sa nachádza na trase medzi Pezinkom a Pezinskou Babou. Je možné sa dopraviť aj autobusom, ktorý bude vypravený z Pezinka námestia o 8:20 a zavezie vás presne na zastávku, kde sa potom už turisticky presunete na štart. Je treba upozorniť aj na to, že hrebeň je v úseku zhruba 2 km skalnatý a vyžaduje si aj lezenie 1. a 2. stupňa obťažnosti, čiže nie je to úplne ľahká akcia, ale na druhej strane je to krásny prechod hrebeňom Kamennej brány. Plánované ukončenie je okolo 13. hodiny na 3 jazdcoch. Odtiaľ je možné či už cez Veľkú Homolu alebo po iných turistických chodničkoch sa dostať potom na Zochovú chatu alebo priamo do Modry, kde bude ukončenie. Verím tomu, že si vyberiete niektoré z týchto podujatí a možno sa na ňom aj stretneme, kto vie. Prehľadnejšie zobrazenie map alebo bližšie podrobnejšie informácie vám poskytnem potom v komentároch pod touto epizódou. Túto prvú epizódu podcastu nahrávam v nedeľu, pričom včera som sa vrátil plný eufórie a nadšenia z Výjavom festivalu, ktorý sa konal na Novej Duchonke. Jeho prvý ročník, hlavným organizátorom bol Slavomír Duchovič, možno to meno poznáte, je to človek, ktorý vytvoril a venuje sa projektu Via Slovakia. Ide o najdlhšiu turistickú trasu v rámci Slovenska, ktorá vedie po hraniciach. Začiatok v Bratislave, koniec rovnako v Bratislave, prechádza sa krásnymi úsekmi lúžnych lesov, potom v povodí Dunaja, Ipla, cez Gemer, Tokaj a tak ďalej. Potom sa vyjde na severo-východ Slovenska, kde sú Poloniny krásne, pokračuje sa Pieninami, Vysoké Tatry, Západné Tatry, prejdeme na Oravu, potom Kysuce a potom hrebeňom Javorníkov, Bielých Karpát a záhorskou stranou povodí Moravy sa vracia naspäť do Bratislavy. Celý festival bol v piatok a v sobotu, začiatok bol piatok okolo 5. po obede. Boli zaujímaví prezentujúci, medzi takých, ktorých musím spomenúť, patrí napríklad Ľuboš Pribyla, ktorý prešiel Viu Alpinu. Ide o historickú trasu, ktorá spája, alebo ktorá prechádza hrebeňom Alp ako takých. Bol to veľmi prínosný diskusný príspevok, veľa krásnych fotografií a nádherných zážitkov, ktoré zažil Ľuboš a verím tomu, že niekedy v budúcnosti sa s ním aj osobne porozprávam a prinesiem vám tie zážitky trošku viac sprostredkované. Ďalším takým šikovným prezentátorom, človek, ktorý natáča turisticky zamerané dokumenty, filmy, je to mladý herec Samo Borsík, Oravský Parobek, ktorý prezentoval film o putovaní severnou vetvou z Tesky Českem. Ide o najdlhšiu trasu v Čechách, z Teska Českem ako taká, prechádza takisto okolo hraníc celej Českej republiky a jeho konkrétne putovanie začalo v Aši a skončilo sa na hraniciach alebo na trojmedzi Slovensko, Česko, Poľskom a potom ďalej v Hrčave. V sobotu boli rôzne zaujímavé prednášky, medzi tie, ktoré musím spomenúť, patrila prednáška Petra Šveca, ktorý hovoril o štafete hrdinov SMP.
zaujímavom podujatí, ktoré sa konalo tento rok v auguste, pričom jeho záver bol 29. augusta, práve na deň 80. výročia Slovenského národného povstania a išlo o také etapovité prejdenie celej cesty hrdinov SMP. Ďalším prezentujúcim bola naša veľmi úspešná fitnesska, veľmi úspešná ultrapretekárka na ultrapretekoch, čo sa týka turistického alebo aj lezeckého zamerania, Soňa Kopčoková, ktorú takisto dúfam, že budete počuť aj v tomto podcaste. No a záver patril čerešničke na torte, ako sa vraví. Slavo Duchovič prezentoval a premiéroval nový celovečerný film, ktorý je venovaný práve ceste Via Slovakia. Trošku komornejšie prostredie a nádherné prostredie Novej Duchonky, super počasie, výborní ľudia, aj zaujímaví partneri, ktorí sa zúčastnili na tomto festivale, vytvorili tak pozitívnu atmosféru, že som ju musel takto teraz priniesť domov a budem s nej možno žiť nasledujúce 2-3 týždne, možno že aj dlhšie. Bolo to krásne podujatie, škoda, že sme o tom nemohli informovať viacej, aby sa tam zišlo viacej nadšencov outdooru, viacej turistov. Ale v každom prípade takéto veci si zaslúžia našu hlbokú poklonu a budeme radi, ak sa aj v budúcnosti budú organizovať ďalšie takéto podujatia. Blížime sa v podstate k záveru tejto prvej epizódy. Nebudem to zbytočne naťahovať a rozprávať nejaké ďalšie podrobnosti. Budem v každom prípade veľmi rád za každý komentár, za každú otázku, ktorú mi položíte a na ktorú budem odpovedať v nasledujúcej časti. Dovolte mi takto na závor veľmi pekne poďakovať, že ste si vypočuli túto prvú epizódu podcastu a verím tomu, že sa budete tešiť už na budúcu, ktorá bude 9. októbra. A o čom bude? Budem sa venovať ceste hrdinov SMP a budem rozprávať o mojom začiatku tejto cesty, ktorá bola v roku 2019. Osobne dovolte mi na záver pripomenúť, že naozaj prichádza najkrajšie obdobie na turistiku, jeseň, sfarbená opadajúcimi listami, budú nám šušťať pod nohami, budeme mať krásne farebné fotografie a ak nám vyjde babie leto, ktoré už podľa počasia vonku začalo, tak to bude nádherná jeseň, ktorú je treba tráviť v rámci turistických aktivít. Verím tomu, že aj tento podcast vám prinesie zaujímavú inšpiráciu a teším sa na vás už na budúce. Takže hore zdar, priatelia.